Krásná a neznáma, zviera a v nej dáma. Vápiš ma krivkami, súboj je pred nami. Vôkol už zastal čas, túžim byť dnes víťaz. Do noci vyhrávať, do rána sa vnárať. Tak poď a tancuj, spievaj, hraj. Tak poď a tancuj, život ochutnaj. Tak poď a tancuj, neprestávaj žiť. Tak poď a tancuj, tancuj mi. Pararara. Kráľovnou šeptí žen, krúžiš už nado mnou, vôňa sa mieša s tmou. Ľúbim ťa, som len tvoje, dávaš mi nepokoj a pokoj nirvány. Tak poď a tancuj mi. Luky, strašne ti ďakujem. Strašne ti ďakujem. Ďakujem ti za týchto rodičov, ktorí potrebujú pomôcť, ktorí potrebujú podporiť. Viete, ja som to rátal teraz aj s tými vašimi darmi, aj s tým Ríškovým príspevkom. Možno sme na polovici niekde, možno niekde okolo 4 miliónov. Verím, že sa podarí proste i v priebehu týchto ďalších dní vyzbierať veľa peňazí, že nám pomôže aj vláda, že nám pomôže štát. Chcem vám povedať, že tá zbierka sa dnes nekončí, ona sa vlastne len začala. Stále my budeme aj v uputávkach na Jojke hrať to číslo, alebo teda tú uputávku na to, aby ste mohli posielať peniaze na číslo 877. Veľmi sa na vás teším. Ďakujem aj našim partnerom dnes, spoločnosti 101 Drogerie, nášmu partnerovi nadácii SPP a všetkým dobrým ľuďom, ktorí ste prispievali počas celého večera a naďalej môžete prispievať pre záchranu života detí týchto rodičov. Skláňam sa pred vami. Pekný zvyšok večera.